Já som trojnásobný premiér a zakladateľ tohoto štátu. A Černák je viacnásobný vrah. Je hanbou tohto štátu, že jeho slova považuje za základ pri posudzovaní ústavných činiteľov. V jednej knihe sa píše, že za Černákovým zatknutím som ja. Je pravda, že bol zatknutý za mojej vlády. Je pravda, že bol za mojej vlády aj vyšetrovaný. No taktiež je pravda, a sám Černák to potvrdil, dokonca písomne, že za to, ak ukáže na mňa, mu vtedy slúbili pobyt na slobode, ktorý mu následne aj zabezpečili. Černák napísal list ministrovi spravodlivosti Harabínovi, ktorom vysvetlil, ako to bolo s tým poukazovaním na mňa a dištancoval sa od toho. Pýtal som si ten list od Harabína, no ten mi ho odmietol dať s odôvodnením, že je to list adresovaný ministrovi spravodlivosti. No nechal ma ten list prečítať. Černákovi za to, že ukáže na Mečiara, sľuboval nejaký príslušník s vrkočíkom na hlave slobodu. Mám potvrdené, že ho vtedy nahovárali na krivé výpovede voči mne. Černák sa dokonca za tie krivé výpovede ospravedlnil. Všetkým sa páčiť nemôžete, najmä nie takýmto ľuďom, ktorí sú vo väzení. Veď pri voľbe prezidenta som od ľudí vo väzení dostal najmenej hlasov. V období mojej vlády bol pán Černák zatknutý. A teraz, ktorýkoľvek z ľudí, ktorí boli zatknutí s kriminálnou a vraždiacou minulosťou, sa bude vyhovárať na mňa? To je nesmysel.